Vítajte v Turok Art Collective Gallery na výstave Fragments, na ktorej svoja diela predstaví Jozef Ďuračka. Hovorí sa, že sa bojím, hovorí sa, že mám strach, no kým sa do seba vnorím, kým sa ocitnem vo vlnách. V Galérii Turok predstavujeme úplne iný princíp, som povedala, tvorby. My sme doteraz väčšinou boli zameraní na klasickú techniku malieb, sôch alebo fotografií alebo grafik. V tomto prípade Jozef Ďuračka prezentuje digitálnu maľbu. Je to vlastne úplne nový fenomén, ktorý síce vznikol ako v polovici 20. storočia, ale naplno sa rozvinul až po roku 2000. A práve že Jozef Ďuračka je v tomto skutočne veľmi tvorivý a veľmi kreatívny. Je človekom, ktorý sa venuje vizuálnej komunikácii, reklame, grafickému dizajnu, ale bol aj pedagógom na univerzite, kde vlastne pôsobil ako v oblasti a v odbore, teda počítačová grafika. Predstavujeme tvorbu od roku 2017 až 2025. A vlastne také tri základné okruhy. Jedno je vlastne fragmentarizácia určitých foriem, ktorá je založená na vlastne určitých detailoch a na kontraste žltej a čiernej farby a určitých odtieňoch ešte okrovej. Potom je to naratívna symbolizácia, kde vlastne sa hrá s tvarmi žien, ženských tvári, kde je výrazne množstvo ako rôznych prvkov, rôznych figurálnych a fantazijných spojení. Je to predovšetkým aj tvorba, ktorá je tento okruh založený na absolútnej farbe a dominancii farebných kontrastov. A tretí okruh je vlastne venovaný tematike športovej. To je ako rôzne, predovšetkým golfových ako princípov. Je to vlastne jeho taká obľúbená téma v tom zmysle, že keď mal v roku 2018 výstavu, tak ho požiadali, aby vytvoril portréty paraolympikov a táto paraolympiáda potom ako bola zdokumentovaná na jednej samostatnej výstave. V podstate je to človek, ktorý bol členom prestížneho reklamného spolku a myslím si, že táto výstava bude takou zaujímavým prínosom vlastne aj pre tých ľudí, ktorí sú zvyknutí na klasickú maľbu, klasické techniky a vlastne teraz sa stretnú s digitálnou formou, s digitálnou maľbou, ktorá je taká prirodzená v rámci celkovej digitalizácie spoločnosti. Výtvarník sa vždy snaží dostať na papier alebo na plátno svoj pohľad na svet. To, nakoľko sa mu to podarí, ako sa to podarí, zistí pri konfrontácii s divákom. A na výstave, trebárs ako je táto, sa môže stať, že nájde pár očí, ktorý je naladený na podobnú frekvenciu ako je on a dojde k nejakému zosúladeniu energií. Toto je niečo, kvôli čomu každý tvorivý človek sa o to pokúša znova a znova. V tvorbe sa snaží vyjadriť svoju interpretáciu vizuálna, svoju interpretáciu spomienok a hľadá spriaznené duše. Tak ako hudobník sa snaží nájsť páry uší, ktoré sú naladené na podobnú frekvenciu ako on, tak výtvarník sa to snaží urobiť obrazom. Na tejto výstave je hlavným konceptom fragment.
fragment v najširšom slova zmysle. Môže to byť fragment spomienky, môže to byť fragment obrazu, môže to byť fragment zvuku, samozrejme vždy interpretovaný výtvarným jazykom. A ak aj náhodou k tomu momentu nedojde, tvoriví ľudia, výtvarníci, skladatelia, spisovatelia sa kvôli tomu pocitu, o ktorom som hovoril, pokúšajú o to stále znova a znova. Lebo tá energia, ktorá pri tom vzniká, keď nájdete nejakú dušu s podobnou frekvenciou, ako je vaša, je vždycky niečo, čo vás posúva ďalej, obohatí a má zmysel takéto chvíle proste hľadať znova a znova. Výstava je prístupná do 17. maja a budem rád, že nás navštíviť.